potom to ešte Make Believe, títo dva noví hráči naozaj sa snažia ten tým ťahať. No zatiaľ teda bez nejakého väčšieho úspechu. Vidíme, že CTčka teraz na B vyťahujú. Avšak Rišo si ich čaká na tom zube na banáne. Zabíja prvého, zabíja aj druhého. No ale... Aha, Chupacabra dáva. Tak, ďalší frag nám ide, alebo kde to zabil. Chupacabra ide do baráku, zabíja tam jedného hráča, posledný je nám ide, ktorým je Maui a ten Hanaj umiera rukou Burinku, ktorý si ho počkal. No, konečne sa dajú nadstavenia všetko, ty koko. Doteraz to nebolo, mám som nejako dobugované. Stačí iba reštart počítača, to vidím. No, máme tu skoro 4-10 posledné kolo prvej polovice. Vidíme oba tým kolných nákupoch. S AWPčkom. Teraz momentálne umrel ďalší hráč, ktorým je Fenir. Umreli myslím na banáne, jeden z nich, čo som sa nepozrel. Zabili ho Fuller. Tým, že teroristi sú teraz jeden v boileri, dvaja v dome, tak uvidíme, či sa chlapcom niečo podarí. Pri BP situácii, ktorá je naozaj ťažká matečka. Avšak Burinka dal krásny open na krátku a okamžite ho refraguje z dlhej Pajdo, veľmi pekným refragom. No a vidíme, že teroristi sa snažia otočiť asi na B, aspoň teda takto zatiaľ vyzerá. CTčka pomaly by mali vyťahovať v takejto situácii, aby zistili info. No vidíme, že hráči sa sťahujú do toho pekla, odkiaľ sa budú preskupia a pôjdu. No a idú na to B. No a dvaja hráči, poslední sú, idú na to B, snažia sa plantnúť. To sa im ešte nepodarilo. Ani nepodarí, pretože... No dobre. Už som tu. Ešte som sa podpísal, všetko Vary bude nadstavené, už by to malo byť a... Poďme za to, druhá polovica. Akurát začína druhá polka. Team Bulls eSport prehráva na týmu Noisy Runners. Celé sme 5-10. Mám, že či sa prehodí aj teraz. Teraz v podstate by to mohlo byť aj dobre teraz, že Noisy Runners bude hrať za CT. Uvidíme, či sa to správne otočí, malo by to byť. Veľmi pekne hra Chupacabra hlavne. Teraz nám ten stream spadol, prepáčte to ako troška ukašľalo. Nie, akurát nám to zasa prehodilo zle. Nevadí. Tak. Tento bug sa možno odstráni neskôr. A vidíme, že CTčka neskúšajú žiadny gamble. Opäť idú len 2 na B a 3 na A. Kdežto tie Tčka vyzerajú, že idú ten hrať B. No vyzerá to. A rýchly B-rush. No už tam smoke prichádza na CT, ktorý už padá, že dopadol. Ale prvý rýchlo dáva hlavu. No sa tam bijú. Za trojkou stále za tú trojkou ešte ho teraz nezabili. Tak, už ho refragli konečne v tom No ale ešte dokážu ho zabiť. No, tak, zabijajú ho až teraz. Make Believe ho zabíja, je to 2 situácia, jeden je v temnej terorista, druhý je pri fontáne. Chupacabra sa zvedá. No ale teraz si to pokryli obidvaja. No teraz... druhého. Teraz Bulls eSport ako zahral. Uvidíme. Tak. No, zaujímavý nákup, Bizon, aby som proti Westpad nikdy nekúpil. No to hej. To je dosť slabé, takže... Sa to ako keby nemal nič v ruke. Tak. To už radšej... Čo je jednoznačne teraz AS, no má 16 HP, takže... Nepoužiteľný hráč v podstate. Tak, Chupacabra dal krásny on má 8 HP, takže... Dalo by sa ísť cez shoty. Vyzerá veľmi pekne, toto kolo vyzerá veľmi pekne pre tým Noisy Runners. No ale z banánu už ťahujú. Ale malujú a teraz Bizonom zabil jedného. No, krásne. Ale ešte stále jeden v baráku, Six sa pozerá na ňo, ale...
tak. Jeden je v pite, uvidíme čo sa podarí teraz. Burinka, veľmi dobrá pozícia. Ale dvaja shortom, jeden. Veľmi pekný druhý frag. A celým hráčom, ktorý je na krátkej, ostáva Make Believe. To ani nestíha. Teraz akurát. No a nemal šancu. Mal veľmi málo HP na to, aby dokázal zabiť jedného a potom vytrikovať druhého, takže prehrali toto kolo. No. Zase sa ako nakúpia. A Bulls Esport neviem, pravdepodobne asi Eko. No nejaké také vesty a akorát pištolku. Tak, tak. No je to aj tak spravili asi, majú 250-ky. Ale som prekvapený, že Fuller si ešte nekúpil 590, aj keď ani nemohol. Ale som prekvapený, že sa mu to nepodarilo. Lebo on je Fuller, on by to dokázal. Vidíme, že Tčka sú veľmi, ešte sa boja, takže sú také zatiahnutejšie, akurát tu nám vidíme. A, predstav, jeden ten... No to je nič, nemajú vesty, čiže to im rozhodí ten cross, takže tak. vlastne ako keby... Ako keby nemali šancu, ako keby tam šlo na smrť. Poslednými dvaja hráčmi ostávajú na mine, ktorí ale práve umrú čoskoro. Bombu zahodili. A nie, skúsia nejaké fragy dať ešte. Už vyťahujú banán dvaja. Maovi má teraz veľkú šancu. No ale Pajdo má na konci baraku jedného. A teraz Maovi... No tak Maovi teraz veľmi nevytrajú. Burinka to brutálne aj my. Nemohol sa trafiť na ne. Ale tak... Konec aj tak vyhrali. No. 12-6 pre Noisy Runners. No. Fuller má opäť svoju milovanú a jedinú. 90-ku, jo. Vylám sa zač, čo s tým dá. A Ríšo už sa poučil tiež. Ale rašuje long, ale Zube nepozrie sa. A Ríšo ho zabil a okamžite respektívne Pajdol dal pekný rush. Ale vyzerá to, že bude prechod na CT. Takže bomba ide posledná, aby ho aj už presne zabíjali. Ale sixpackný frag, asi ešte oproti bude jeden. A zabíja aj duel, a to zabíjal Make Believe. Ale bombu majú. Bombu majú na tomto. No, ale našli ho nedarilo dať. Ako teraz Burinka a Chupacabra ani jeden sa nepozrel do knihovne, ako teraz robili chybu. A to aj doplatili. No a CTčka. Či Bulls Esport. Majú nákup. No a CTčka to bohujaký nemajú, to má brokovnicu Famas. Tak. Vidíme, že Fenir má... No. A dáva Burinka mu dáva boost hore na striežku. Vyzerá to tak, áno. No, nedáva. Nedáva boost zatiaľ. Dá hore na striežke. Áno, ale CT, nie Tčko. Teraz vidíme, že Fuller je v tom baráku a jeden je na striežke, ktorý sa bude snažiť tam urobiť naozaj paseky. Ale dobre. Ale Pajdo mu teraz... No, ale Chupacabra dal iba jeden frag na tej striežke, veľmi málo. No, uvidíme, čo sa CT podarí. Erex zabíja na dlhej. Zabíjať ďalšieho na dlhej, respektíve už nám ide pri krátkej. No, Fuller je akurát... Dopletu sama. Fullerová 590-ka. No ale oproti je ďalší hráč. Ho skoro vyfudil tiež, 50 HP. No je to 2v1, no a obidva sú na longu. A má... Dosť má HP, čiže... Uvidíme, čo urobí. Čas má ešte celkom dosť. No to Hečku sa mu nejak nepodarilo. Ho zabil celkom. No ale aj jeden do baraku, to nebude vôbec čakať toto teraz. Tak. To celkom prekvapia. No tak toto... A teraz je, aha. Vedľa neho. No a okamžite prichádza z baráku krásne. Fenir a zabíja. No, 7-13 pre Noisy Runners. Vlastne krásne toto kolo zahrali, skúsene. Čiže? Aj keď sa Sixovi veľmi pekne podarilo otvoriť, nebolo z toho nič. Musia ísť do Eka, Bulls Esports a vidíme, že jediný Chupacabra má Famas, čiže je taká jediná väčšia nevýhoda v tom zostavení tých zbraní. Vidíme, že idú rush B, ktorý vedie Six. Môže sa snažiť dať nejaký ten pík.
Ale to sa mu nepodarilo. Až jeho kolega nezvidel. No a posledným ostáva Fuller, ktorý nemá 590, prekvapivo. Ale tak... A Rišo dáva frak. A Rišo ho zabíja. Je to 14-7? No, neviem. To byl pre Bulls Esport to bol ako nevyzerá. To veru nie. Prehrávať o kôl to je naozaj dosť na tejto mape. A ešte k tomu, síce ste sa na stranu, na ktorej sa musíte vybiť aktívny, no ale neviem. Neviem, či sa niečo podarí. Ale vyzerá to vyzerá. Pekne otvoril Fuller P90 zasa. Toto by fungovalo aj na matchmakingu určite. No, teraz Spydo do smoku krásne zabíja Riša, ktorý ho síce videl, ale už ho nestihol zabiť. A poslední dvaja ale pravdepodobne budú saveovať. Pretože proti 4 tečkám už plejte dobytom, to už je veľmi malá šanca. No a že by tečka išli hantiť, Maovi by mohol, ten má celkom HP. Obidvaja hráči sú veľmi múdro. Ale v tej temnej, čo je veľmi dobrá pozícia. Asi najsilnejšia, čo môžete ísť. No a takisto aj teroristi savujú, takže dotiaľ nedopostu. Ty koko, toto je... No. 90 Erectus. 50 Erectus. Fuller P90 tiež. Takže tá zbranie. Co sme nečakali samozrejme u Fullera, tam sme jasne, čakali že nie. iba P90. No. A 50 už nemá Erectus, už má Fenrir. Fuller pekne otvoril. Bčko obidvoch zabil P90. No a Bčko je čisté, takže mohli byť pekný. Plempnúť si tam. Tak. No. A Sila P90. Zigzaže Hčko Rišovi a Rišo pekne pod nohy mu hodil za 60. 3 mu ostalo. No ale vyzerá to, že CTčka savujú. Tak. Ale teroristi sú celkom nahitovaní. No. Posledný try savujú, čo je veľmi múdre v tejto chvíli. Majú do aktivie veľký, potrebujú peniaze, ktoré sa týmto savom naozaj priputí do kasičky, takže stále môžu dropovať. Burinka môže dropnúť jednu M4. Chupacabra akorát tak famas. Burinka dropol P90 dokonca. Nie M4. Clean sa cleanom vybíja. Tak ako toto je zaujímavé. To sú zaujímavé nákupy. Deagle na strane Recusa, uvidíme čo si prevedie. Ale toto vyzerá na tvrdý rush, Six rushuje mid. Toto teda vyzerá, že aj rushujú mid. No a Išek mysluje 2 shoty, čož je to najdôležitejšie. Chlapci idú po dlhej, snažia si to Ačko, ale mi robí bordel. A my ho upratali jak takých bezdomovcov. No ale... A poslední dvaja ostávajú na mide. Burinka avšak teraz umiera a Chupacabra má veľmi málo HP. 11 HP, takže to není bohviečo. Ale celkom na takej pozícii, neviem či sa tam Maui pozrie. Ale si aj pozrie. Ale asi nie. Myslím, že hej. No ale... Avšak jak si to nezvládol lineovo, takže... Nejak sa tam ani nie. No a máme tu gong. To znamená, že Noisy Runners už idú si po víťazstvo v tomto zápase. Za tú no a ďalšia mapa ani neviem aká by mala byť. Či tam bude zasa nejaké Dust 2 alebo Kache, čo sa tu hráva non-stop. Takže neviem. Na tomto turnaji iné mapy sme nevideli, len tieto 3 asi, Inferno, tak. Cage a Dust. Takže uvidíme. No my si opäť rašujú mid, uvidíme či sa... Ale my idú na tvrdo, takže... Na stričke jeden, ale Pajdo ho zabíja. No ale jeden ešte v oblukoch. A neskutočne Fuller umrel. Pajdo pekne teraz, Pajdo zahral. 2 pekné fragy. No a ešte jeden je v pite, no. Neviem, nevedia o ňom, takže...
takže Borinka sa si dá nejaký No, ten frak. no. Začnú plantovať. Nedal zatiaľ nikoho. No a teraz ideme do crossfireu, takže... No, oni zabíja. No ale pekne Pajdo zasa. Pajdo pekne zahral. Tak. Čiže Pajdo teraz 3 killy, ak sa nemýlim. Tak. Pajdo ako, Dobre, teraz podržal tým. Fuller dostáva dávku svojho heroínu. Zasa 5,90. A tak vtedy pekne otvoril to bečko, 2 fragy tam padli. No ono, niektorí ľudia hovoria, že 50 je OP na blízko a ja si myslím, že môžem súhlasiť, ona je OP. Pokiaľ si na blízko. Ale toto je tvrdý rush B, ale... Fuller ide cez molotov, cez všetko. A vracia sa naspäť do toho molotovu a skoro umrel, 2 HP mu ostali. Ako Fuller, ako čo predvádza teraz. A čo Maui zabije. Tak toto boli tretí a Sixa tam s tým I'm party. Ako, toto boli 3 faily za sebou, ako. Skelety, čo robíš? To sa ako sme. Kámo, to sa ako sme ešte jebe. To čo ty dávaš, kámo? Máme také menšie... Ale čupakabra je... ľudia. To čo teraz dali chlapci, nikoko, ako... Dobre, no. Skelo z toho skoro umrel. Toto si normálne pôjdem pozrieť na stream, na záznam. Toto sa oplatí pozrieť znova. Ale to akurát vedľa neho je Pajdo. No čo, Čupakabra rieši nebude. V tom zube na tom banáne. No a je to 15-11 ešte. Ešte nie je stratené, ešte to môže byť kľudne do predĺženia. Takže uvidíme. Skelo určite si pobavil chat. Už sa troška začal smiať, chlapcu sa to páči. Ten tvoj smiech je náhodou zlatý. Dobre. Ale nie, dobre. Vyzerá to zasa na banán, že idú. No a teraz je... Erectus je pusnutý hore na bedni. Erectus je tu na... Erectus je hore. No ale... Tak. No ale vyzerá to, že... Otačajú teroristi zasa naspäť. Bol iba taký fake. No ale mali by ísť čím skôr, lebo... Ja nevidím doplne, že... Tam sú až dvaja nepriatelia. Stále živí. Uvidíme. Bomba tam leží. Čupakabra v zube. Čupakabra v zube, ďalší v oblúkoch. Pritom ešte ďalší na plente, no. To má teroristi veľmi náročné. Avšak Pajdo veľmi pekne otvoril. Skelo, ty si populárny teraz na tom streame. No to ten tvoj smiech je... Eňo ňuňo. Keby si videl moje uši teraz, aké sú červené z toho smiechu, jak som... Pekne, make believe. Tak. No ale on... 2v2 situácia. Ešte jeden v oblúku, pekne. Make believe pikuje toho zube a posledný je Fade, ktorý o nich vie, pravdepodobne oboch. Dobre, bombu a kľudne môže ísť plantovať. No a make believe to asi zakempí, tu nájde si na blízku. Tak tam Make believe ho... No ale teraz situácia vedľa seba. Ale Make believe sa otáča chrbtom. No toto je timing. No tak tomu zhovorí timing. No a Fenrir ide akurát cez oblúky. Ktorým je Fenrir, ide vyzerať, že pôjde cez krátku. Six si myslí, že pôjde? To je dlhú, avšak ide, ale on ho nebude ho No toto je ďalšia situácia, ktorá... No, ďalšia timingovka. No ale Sixa, ale zbadal ho. Ale ho zbadal aj Fenrir, takže... Ale Six, krásna hlava. Rebel, vole, zlatý. Skelo, ten tvoj smiech bol populárny taký, že ty kokos pobavil chat, fakt. Tak to som rád. Zasmej sa ešte. Nie, neviem to tak. Dávaj, smej sa. Ja neviem sa tak smiať, to musí prísť proste taká situácia, chápeš? Ona keď príde, tak to môže prísť. Dobre, ale teraz CTčka zvolili inú taktiku, že idú rush. Pajčlenky majú všetci. Fuller opäť. Idú rush banán, ale Pajdo ich tam kosí. Pajdo ich tam kosil za radom, takže Pajdo teraz easy fragy. No a Six to zakončil hečkom, takže... Krásne, áno. Pekne, je to 15-13 ako... No ale Filler by si už mohol kúpiť asi AKčko skorej, ako tú P90. Tak. No uvidíme. No
No, lenže Fuller, to je jeho zbraň. Ale tak zatiaľ dal celkom pekne fragy s tým, aj Určite prvý áno, v tabulke využíva, 25 fragov s jasné, 50, takže Jasné, no, keď je taký hráč, čo to vie využiť, tak ako... prečo to nie, jasné. no? Tak jasné. Vidíme, že teroristi majú silne staknutý banán. S tým, že tie CTčka si to opäť kryjú veľmi tak pasívne na tom mačku, aspoň teda. Kde sú až veľmi zatiahnutí. Fuller. Vyzerá, že Fuller... Čupakabra čupí tam, Čupakabra čupí. Tak. Na tomto. No ale Molotový, vyzerá to na taktiku. Na Bčko. Ale nie, vyzerá to je fake, to je fake. To je fake. To je fake. Ale jasne, funguje to. Jeden sťahuje. Ale funguje, fake je naplne. Jeden sťahuje. Funguje naplno. No a áno, pozrite. on dokonca, už sa vracia naspäť. Vracia naspäť. No ale krásne, už je jeden. Naozaj vyšlo to naplno. Znamená, plant majú čistý. No ale na longu je jeden a jeden. Takže dvaja na longu dokonca už. Tým, že ďalší dvaja sťahujú sa. Sťahujú. Všetci 4 idú z CT strany, takže... Teroristi majú celkom ľahšie. Mauvi si kryje tú krátku, keby náhodou, a aj mu tam jeden hráč ide, ktorý práve umiera. Skelo, Trotl chce, aby si sa smial. No tak chcieť môže, ale... Zasmej sa. Ja nedokážem. Neviem to tak, fakt, ja by som sa zasmial, ale neviem. To si čupia na hlave. To bolo ako divné toto teraz, ale im to nevyšlo. Toto je taký zápas pre divákov. No a teraz majú problémy, CTčka majú problémy teraz s nákupom. Jeden, dvaja tam majú málo peňazí, takže... Že by sme videli prvý overtime zatiaľ. No a Fuller ide aj tak s 50. No, tak tam není o čom. Dve 50 na strane CT, Burinka a Rišo, ktorí už asi napodobňujú Fullera. Proti ohňu A toto vyzerá ako idú, že by šli banán, ráž? Vyzerá to. Ale Fuller je odhodlaný. To nebude a Fuller je odhodlaný. No ale... Že by B, ale... Že by fake? No toto nebude. Poďme sa ako to za... Hodili Molotovi. No jasné, že fake, dá sa otočajú. Avšak tentokrát CTčka už neskáču na to, keď si všimneš. Jeden si sťahuje, ale... Ale nie, ba, pozri, už sťahuje CT. Už jednoznačne CT1. A vracia sa naspäť. Už sa vracia rýchlo. Mali by to ešte otočiť na to Bčko. Toto je moc dobrý smoke. No ale teraz ich do prta. Fuller otvára opäť a však už umiera. Na to isté, čo za tým on si zretila. Burinka. No, Burinka teraz to 50 zahra. 2v2. Ačko majú čisté obidvaja z CT, takže oni to netušia. Takže ja teraz akorát natrafia na nich. Že to je zlá situácia. Teraz si... On si bere P90. Tak. A idú dokonca na B, no ale CTčkam to ešte nedoplo. Ani nemohlo, pretože oni nevedia, CT nemôžu vedieť, no a toto je obrovský problém. Ale Erectus už je na plente, takže by to teoreticky mohli im... No, ale Fenrir už stiahol. No a Varito majú plant, Tčka majú plant, no a teraz 2v2. Uvidíme, ako to pokryjú, jeden pôjde z banánu, Erectus. No a Fenrir. Posledné kolo, naozaj dráma. No teraz je to rozhodujúce. Kryjú si to, no. Maui má blbú pozíciu, má málo HP, teraz ak mu sa hlavu zavisí, krásne Maui teraz zahral. Teraz... Maui, to nemal. No, ale Make Believe má dobrú pozíciu. A teraz krásne, a sme v predĺžení. Teraz to pekne zahrali. Tak, musím ich pochváliť. Hlavne... Boj o tretie miesto pokračuje. Tak. A toto je ešte len prvá mapa. To je ešte prvá mapa, takže... Budeme tu ešte pekne dlho. O 8. Druhú mapu sa nebude. Budeme o 8. ideme v finále komentovať, takže toto vynecháme tento zápas. OK. Ešte toto predĺženie budeme komentovať a potom ideme na... Potom ideme na finále, medzi ktoré bude ak sa nemýlim, Winter Falls a Bčkom Bulls. Je to tak? Bčko, no jasné, Bčko, hej, alebo teraz hrá Ačko, áno. Naozaj Waterfalls ukázali v minulom zápase, že je to silný tým, takže máte sa na to tešiť. No ale my ostaneme pri tomto zápase, ktorý je naozaj zatiaľ zaujímavý. Sú tu pekné fragy, hlavne v podaní Fullera, ktorý cez svoj heroín zabíja všetko, čo vidí.
No. Kelo, začni sa smiať. Chat chce, aby si sa smial. No, tak ja to nedokážem sám, ako by som ti to vysvetlil, no ja to neviem takto sám proste. To musím mať niečo, fakt niečo rozosmiať, fakt epicky. Lebo to bolo epické, no aj keď som videl, čo sa tam hlavne deje, čo tam Fuller robí, tak to boli 3 epické veci, ešte plus ten aj, tak to ma tak dostalo, že ja som proste skoro umrel z toho. Tak sme v predĺžení, ale majú iba po 10 000. Hej, lebo toto je best of 3, best of 5 po 10 000, nejaké divné. No veď práve preto sa čudujem, no tak nevadí. No, OK, to je zaujímavé, to by mali mať 16, no to už. Nevadí, je tu trošku asi pozmenené. Šetriť. Aby to mali skôr dostatok peňazí, ten tým často prehráva. Aby sa to tak tá výhoda vyvážila. No čo, že by Hráči si už Bulls nadávajú. Esport zasa išiel to isté? Tak, Fullerovi nadávajú. No Fuller volkuje barák, to je jeho slávnou 590-kou. No ale nevie, že je na strižke jeden hráč, takže... Asi umre, pravdepodobne. Že ale je jeden na longu. No, ale vyzerá to Bčko. No a Fuller to tam bude asi do chrbta strieľať. Tak. No tam iba na to. No ale on je na strižke stále. Fuller dáva zasa frak. Tak. Unika vracia. Chupacabra už je nahnevaný na 50. Ale jeden za tým skokom oni netušia Erectus. Tak. To zase akurát si pekne. No ale Muavi akurát ešte ho stihol zabiť. Chupacabra má naozaj nervy na Fullera, že kupuje len 590. A preto si ho kupuje aj on. No, naozaj neviem prečo tí hráči sú nahnevaní, keď si nekúpia nejakú zbraň. Ale 3,590. 3,590, ako to už je zúfalstvo. McBilly teraz prodal frak. Bez smoke. No ale majú jedného na bečku, takže je tam Rišo s 5,90-kou. Tá 5,90 je naozaj silná, to máte, že ste na blízko, na každom fajte. Oni sú traja kúkajú short, takže to je celkom troška blbá pozícia. To je zaujímavé teda, už stiahuje jeden na Bčko. No ale ide asi aj druhý ešte za ním. No. Mohli by si to Bčko, no už teraz tam stiahol. Takže už sú tam dvaja. Opäť sa snaží niečo spraviť so svojím heroínom. No. Čaká si na stiahnutie nejakého hráča z Bčka. Six nevie, že pod strižkou, ale... Chupacabra má teraz výbornú pozičku, uvidíme, či sa mu podarí niečo spraviť. Ale má pekne proti 590-ke. Six ho uspal. Jeden je v druhých plente. No a ten barak by už mohli skákať chalani, lebo... No, mal by veľmi pekný obvod na hráča, ktorý je posledne za pletom. Ale... Six dostáva 50 hlavu. No, Rišo majú jeden je na... Burinka je na plete schovatý. Pravdepodobne o ňom netušia. Nevedia o ňom vyzerať, nevedia o ňom. No, ale nie, Pajdo vie. Pajdo vie, že tam je. Ale ho zabil a posledný hráčom je Erectus. Erectus, no a... To má 100 AP, ale proti nemu sú traja, no ale... Nie sú celkom nahitovaní. No ale Fullerová 590-ka je... Fuller je s ňou príliš silný. No proti 50 nie je ľahké hrať, pretože máte vysoký movement speed pri relatívne veľkej presnosti, takže naozaj sa môžete hýbať a strieľať, čo s inými zbraniami nemôžete. Takže naozaj je to výhoda na takejto mape. Ale je to možné? Vidím dobre, Miro? Vidím dobre, čo ukazuje obrázok, že Fuller nemá 590? No, tak Fuller asi zmenil orientáciu. Ale už ani to AKčko nemá, no to dropol a kúpil si 590, takže... Alebo zobral, prehodil si skorej, viac menej. Tak. Takže... Erectus je pekne nahitovaný. Tak. To je na HP. Ale Naha nevie, že za ním... Six... No, tak. Ale on uhorel, Erectus uhorel. Celkom také vtipné. Tečka otáčajú na to Ačko a opäť fake a opäť funkčný úplne naplno. Ačko čisté, ale akurát v tom zube ešte jeden. Hej. No, ale teraz ho akurát McBilly trafil, no ale veľmi pekne ešte teraz vyzerá, že toho jedného na longu
Nádherné, Zabije pekne. ďalšieho krásne. A posledný je z midu. Posledný je Rišo, no a Rišo. ten má fajsonku, vestu. Pôjde pravdepodobne. Pôjde, ale... Ale Maui ho zrušil. No a ako vidíme, tak Noisy Runners naozaj hrajú veľmi tak, ako by som povedal, ustráchane, pretože... No a to hrajú za CT stranu, ale ako Bulls Sport ukazuje, že vie hrať aj tú ťažšiu stranu, dalo by sa povedať. Otočili celý zápas. No ale teraz akurát idú Ačko a ťahajú long všetci, takže budú mať easy plant. Maui dáva do fragy. Takže. No ale Maui teraz dostal. Make Believe to zakončil. Tak. No a máme tu posledné kolo prvej polovičky. No CTčka jeden tam nákup nemá, Rišo nemá až taký nákup, len si kúpil brokovnicu, ostatní majú. No a teroristi Bulls Sport, tí majú dosť. Žiaľ, môžem si povedať, že ak nedajú ani toto jedno kolo vlastne Noisy, tak... Bude ťažké. A ak budú hrať Bulls Sport za CT, za tú, dalo by sa povedať, ľahšiu stranu, tak... Tak to bude veľmi náročné. Vidíme 291. Ale Pajdo akorát teraz je banán a Rišov tam čaká s brokovnicou. Nice timing, tie má v ruke molotov. Ale ešte sú tam ďalší. Traja na banáne 4. Tam všetci. Rišo je sám s brokovnicou na Bčku. No, neviem, stále ho fejkujú, každé kolo fejkujú to B. Teraz nakoniec asi pôjdu. No a Rišo zabili, no a traja ešte stále na Ačku sú. Rectus to tam fully do smoku, ale nehytol nikoho. No a dvaja sú na banáne. Tak. No ale 4 z CT, takže nemusia si kryť ani banán v podstate. No ale teraz tá taktika, že všetci rašli ten Rudy kupovala, Fullera zabili. Len majú dobrý, na banán to by sa dalo ešte. Aha, Čupaka vrátame ďalšieho. Ale teraz ako Maui zahral 3 fragy, krásne ty kokos. 9 HP mu ostalo. Ale veľmi zle zahrali CT, ktorý nechápem, čo jeden defuzoval a dvaja sa dívali do neba. To ako fakt nechápem, čo sa dialo. Už sa doberajú hráči, si vypisujú. To je jasné. Ale Noisy majú stále šancu, síce naozaj musia na veľmi náročnú stranu naozaj dobiehať, ale šanca tam je. Mimochodom ľudia, ak ste teraz prišli, tak ak vidíte hore 2015, tak ono je to opačne, že je to bugnuté v GoTV. No to sa vám ospravedlňujeme, ale nemôžeme si nič spraviť. Takže je to vlastne opačne. Noisy prehrávajú, 2015 nevyhrávajú. A Rišo kúka AWPčkou na banán. A opäť Fuller tam. Ale Fuller má AWPčko a neuveriteľné teraz. Ale Rišo ho nakoniec vytol, ostalo mu 17 HP. Fuller zatiahol to kucievka. Noisy vyzerá veľmi zle. Ale že veľmi zle, 3v5 a posledné kolo dá sa povedať, ak toto nevyhrajú. Pozrieme si tabuľku. Make Believe ako 32 fragov ku 19, krásne skore. Ako zahral. Pekne, ale v podstate celý tým od Bulls Sport aj Noisy Runners tiež hrá celý tým tam, takže... Tak dá sa povedať, že chalani sa snažia, no žiaľ Bohu, Fuller... Nemajú nejakú tú kotvu v tíme. Tak, ale Fuller bol rozhodne game changer tohoto zápasu. No hej, no. 150 naozaj pomohol tomu týmu veľmi z tých kolách na tie tečka. Takže uvidíme, čo toto kolo prinesie. Zatiaľ to je 3v4 situácia. Prospech. No, ale Sixovi prešiel jeden na short. Tak. Ale Maui o tom nevie. No už je na plente dokonca. A ani Six o tom nevie. No, teraz sa dostali... 2v1, áno. Maui teraz... No ale je to... Majú strašne málo HP a Rectus má dosť. Ale 8 sekúnd a toto je... 8 sekúnd a bomba je... Teraz sa musí stiahnuť. Dostal povel, aby saveoval. A GG. Takže
to bola druhá mapa. Takže prvá mapa, ktorej bol úspešnejší Bulls, ktorým gratulujeme. Teraz A sa aj v týmto sa druhej presúvame mape.